Volám sa Jozef Ištok. Vyrastal som v krásnom historickom meste Levoča. V rodine, ktorá ma podporovala a dala mi hodnoty, na ktorých stojím dodnes. Od malička nemám rád nespravodlivosť. Vždy som cítil, keď veci neboli fér. A nikdy som sa s tým nechcel zmieriť. Preto som sa rozhodol študovať pedagogiku, aby som mohol pracovať s ľuďmi a byť im napomocný. Už počas štúdia som sa zapájal ako aktivista a pomáhal deťom a rodinám v núdzi. Postupne som pochopil, že nestačí pomáhať jednotlivcom, musíme meniť prostredie, v ktorom žijeme. Prešovský samosprávny kraj dnes potrebuje zmenu. Ten kraj, kde mladí neodchádzajú, ale majú budúcnosť. Kde sa ľudia nemusia cítiť zabudnutí a kde má každý šancu na dôstojný život. Chcem kraj, ktorý stojí pri ľuďoch. Som Jozef Ištok. Kandidujem na predsedu Prešovského samosprávneho kraja.